Tokaj si určite spájaš s kvalitným vínom a my môžeme byť hrdí, že časť tohto výnimočného vinárskeho regiónu patrí aj Slovensku. Spravili sme si tu menší food trip a veľmi rýchlo sme prišli na to, že tento región žije nielen vínom, ale aj skvelým jedlom a lokálnou kuchyňou. A presne o tomto aj tento reel. Ukážem ti niekoľko miest, kde sa tu oplatí zastaviť. Prvou zastávkou bola reštaurácia Zlatá pútňa, ktorá bola úplne plná a vôbec sa nečudujem. Tie jedlá mali taký ten domácky poctivý charakter, rovnako aj obsluha a celé menu. Dali sme si tu fazuľový guláš, paprikáš zo zubača a výborné palacinky s makovou plnkou a vínou polevou. A samozrejme nechybal ani Tokaj a víno z ich vlastnej značky Zlatý strapec. Potom sme sa presunuli do Veľkej Báry, konkrétne do vinárstva Grand Bary. Môžem povedať, že toto miesto má niečo do seba, je krásne zasadené priamo medzi vinice na vyvýšenom mieste, čo mu dáva nádherný výhľad na okolie. Primárne sme išli nakúpiť víno, ale majú tu aj reštauráciu, tak sme opäť niečo ochutnali, ako napríklad výborné škvárky zo sumca. Samozrejme celé menu je vyskladané s dôrazom na párovanie vína ku každému jedlu. Potom sme zamierili len pár kilometrov ďalej do obce Oborín. Nachádza sa tam vidiecký dom, miesto, ktoré jednoducho nechceš vynechať pre ich vyhlásený harča paprikáš zo sumca s tvarohojmi haluškami, alebo tiež ich halasle na spôsob korhej. Ide o maďarské klasiky a v takomto duchu sa nesie celá reštaurácia a ich menu. Tento food trip nám potvrdil, že regióny Slovenska majú čo ponúknuť. Ulož si tento reel alebo ho pošli niekomu, s kým by si takýto výlet vedel predstaviť.